Toto nie je príbeh o drogách, ani o alkohole. Je to príbeh o niečom, čo máš pravdepodobne práve teraz v ruke. A čo ťa možno ničí pomalšie, ale istejšie. Volal sa Martin. Mal 19 rokov. Nebola to žiadna tragická postava, žiadne zlé detstvo, žiadne extrémy. Normálny chalan z normálneho mesta. Začalo sa to úplne obyčajne. Jedno video večer pred spaním. Potom druhé, potom tretie. Len ešte jedno. Ten najnebezpečnejší klam, ktorý si človek povie sám sebe. Reels, TikTok, YouTube Shorts. Krátke, rýchle, intenzívne. Každý večer si povedal, že ide spať o 10:00. Každý večer bolo zrazu 1:37. Ale nedostatok spánku ešte nebol ten skutočný problém. Problém bol, že jeho mozog si začal zvykať. Najprv si to nevšimol. Len taká drobnosť. Keď vypol mobil, cítil zvláštne ticho. Prázdno. Ako keby sa svet spomalil. Ako keby realita bola nudná. Začal si všímať, že normálne veci ho bavia menej. Rozhovor s kamarátom bol pomalý. Film bol dlhý. Kniha bola náročná. Ale 30-sekundové video? To bolo dokonalé. Rýchla pointa, rýchla emócia, rýchly dopamín. A algoritmus sa učil. Algoritmus nie je zlý, nie je proti tebe. Je presný. Ukazuje ti to, na čo reaguješ. Martin reagoval na úspech, na peniaze, na dokonalé telá, na ako som zarobil 10 000 eur za mesiac, na do 25-ky musíš mať toto. Tak mu to dával častejšie. A častejšie. A častejšie. Jeho feed sa stal svetom, kde všetci vyhrávali. Kde každý niečo budoval, cestoval, investoval, zarábal. A jeho život? Ráno práca, popoludní únava, večer scrollovanie. Postupne si začal všímať niečo nepríjemné. Keď sa ráno zobudil, prvé čo spravil bolo, že siahol po mobile. Nie preto, že by niečo potreboval, ale preto, že jeho mozog si už pýtal dávku. Začal mať pocit, že mešká, že ostatní sú ďalej, že ak nezačne okamžite niečo veľké, zlyhá. A pritom objektívne nebol pozadu. Mal 19 rokov. Ale algoritmus mu ukazoval 19-ročných milionárov. Neukazoval mu tisíce, ktorí to skúšali a nevyšlo im to. Neukazoval mu priemer. Ukazoval extrémy. A mozog porovnáva extrémy s vlastnou realitou. To je moment, keď sa niečo zlomí. Nie dramaticky, nenápadne. Jedného dňa si všimol, že ho už nič neteší. Nie preto, že by sa mu nič nedialo, ale preto, že jeho mozog porovnával jeho obyčajné momenty s highlightmi tisícov cudzích ľudí. Prestával sa snažiť. Nie zo dňa na deň. Postupne. Odložil plán začať cvičiť. Odložil nápad učiť sa nový skill. Odložil projekt, o ktorom sníval. Začal si hovoriť, na čo? Aj tak nikdy nebudem taký ako oni. To je moment, kedy algoritmus vyhrá. Nie tým, že ťa zničí, ale tým, že ti zmení mierku reality. Mozog funguje na dopamíne. Krátke videá rovná sa rýchla odmena. Rýchla odmena rovná sa nižšia tolerancia na pomalý progres. A skutočný život je pomalý. Budovanie postavy trvá mesiace. Budovanie biznisu roky. Budovanie charakteru celý život. Ale scrollovanie je okamžité. Martin si jedného večera uvedomil, že sedí na posteli, mobil v ruke a necíti nič. Ani radosť, ani motiváciu, ani hnev. Len zvláštne otupenie. Pozrel sa na čas. 2:14. Na druhý deň mal ísť na pohovor, ktorý mohol zmeniť jeho smer. Nepripravil sa. Ráno zaspal. A keď sedel doma a pozeral do steny, prvé čo spravil, bolo, že otvoril aplikáciu. A algoritmus mu ukázal video. Ak nemáš do 20-ky plán, už si prehral. To bola posledná kvapka. Nie preto, že by to bola pravda, ale preto, že jeho mozog tomu v tej chvíli uveril. Nie je to príbeh o slabosti. Je to príbeh o systéme, ktorý ťa pozná lepšie, než sa poznáš ty. Vie, na čo reaguješ. Vie, čo ťa nahnevá. Vie, čo ťa prinúti zostať o minútu dlhšie. A minúta denne je 365 minút ročne. To je viac ako 6 hodín. A to je len 1 minúta. Martin si raz skúsil experiment. Vymazal aplikácie na týždeň. Prvé 2 dni boli nepríjemné. Ticho bolo hlasné. Myšlienky boli silné. Nuda bola neznesiteľná. Ale po pár dňoch sa stalo niečo zvláštne. Jeho mozog sa spomalil. Začal znova cítiť malé veci. Hudbu, rozhovor,
Tréning. Nie intenzívne, ale reálne. A vtedy si uvedomil niečo dôležité. Algoritmus ťa nechce zničiť. On chce tvoju pozornosť. Ale ak mu ju dáš bez kontroly, začne formovať tvoje túžby. A ak ti niekto formuje túžby, formuje aj tvoj život. Otázka nie je, či používaš sociálne siete. Otázka je, či používajú oni teba. A možno najdôležitejšia otázka je, koľko z toho, čo chceš, je naozaj tvoje. A koľko ti to niekto opakovane ukázal, až kým si tomu nezačal veriť. Ak si sa v tomto príbehu našiel, možno je čas položiť si jednu nepríjemnú otázku. Žiješ svoj život, alebo život, ktorý ti vybral algoritmus? Ak áno, napíš do komentára jedno slovo. Realita. A ak chceš viac takýchto príbehov, daj odber.